The truth, môj Boh začínal ako malý chlapec, no vtedy bol. Biblii veľký znalec, starí sa s ním hádali, no neúspeli. To asi preto, že na chlapca ešte nedospeli. Jau, oni takto dopadli a ľudia sa stále hádajú, stále niečo dokazujú, ale pravdu stále nemajú. Vedia, že sú omylní, ale poradiť si nedajú. Jau, je to ale stále bez rozporu. Začneš počuť, proste nezačnú, keď nebo podlieha rozruchu. Na tejto línii nechcem pištolky, ale bazuku. Harmona slova zvuku, pristane ti na uchu. Povedie ťa za ruku, od renesancie až do baroku. Cestou, kde nepozná stres, kde není strach a des. Túto cestu môžeš poznať práve dnes, tak starý život nakoniec a bez. Je to cesta Ježišova, ktorý sa dá za teba ukrižovať, aby si mohol milovať, stále pozbudzovať, utešovať. Tá pri tebe, keď to budeš najviac potrebovať, chrániť ťa, keď zle všetky ťa budú otravovať. A ja guľome to sňam, kde to slova, pretože ma ten najvyšší poslal, aby si tú pravdu poznal, aby si sa prebral zostať, keď smeruješ do toho prázdna. Vrať sa do reality, kde sú ľudia bezvôvodne bytí, otcovia každodenne opí. Reperi repujú o sebe a iné šity, preto nie sú dôležité slova, ale kruté beaty. Bez Boha sa stávaš iba jeden stavu, ty si Indiana Jonesa, Boh má pre teba tú mapu, ako sa dostať k cieľu, k vytúženému zlatu. Preto mám pre teba veľmi, veľmi drahú radu. Vyhni sa ľuďom, čo ťa ťahajú dozadu, vyhne sa tak úplne bytočnému pádu. Môj Boh toto všetko kvôli tebe prekonal a ty sa tváriš, ako by si ho vôbec nepoznal. Ja ho prezentujem jeho život, robí to bez slavy, peňazí a iných výhod. Cítiš tie rymy a slovy, prechádzajú si z ľavého ucha do pravej nohy a na to nepotrebujem mať ani špeciálne vlohy. Ak je čo v kresťanskom repe úplne nový, jau, úprimnosťou sa chce prebíjať dopredu, ukázať, že Ježiš je riešenie tvojho problému. Preto nerepujem žiadnu presne sladkú duenu, iba pravdu, celú pravdu preplnenú, Bohom poženanú, aby slúžila na jeho anielovú slavu. Preto ti dám dávku riadnu a nemalú, aby si sa zrebudil svoju Božú lásku. Takú lásku, čo si nekúpiš cez donášku, nekúpiš ju ani v Tesku. Tú lásku, čo ti spriazní tú cestu úzku. Yeah. Keď môj Boh odchádzal, nechal za sebou jedno slovo, slovo, ktoré mení zlo na dobro. Ešte jedna vec, aby to tak navždy bolo, že Ježiš, čo život nebola maska, preto to slovo bola láska. Yeah. Preto to slovo bola láska. Yeah, yeah. Preto to slovo bola láska. Pesnička venovaná pre vás. Yeah. Yeah. Takže táto pesnička je o ňom. Pre neho aj to jedno veľké vďakujem za to, čo pre nás robí, bude robiť a hlavne za to, čo pre nás stále pred 2000 rokmi. Tak mu poďme povedať jedno veľké ďakujem. Yeah. Bože, ďakujem. Ďakujem ti, Bože, za každý jeden deň, za každú vypočutú modlitbu, za každý naplnený sen. Ďakujem ti za to, že som sa mohol narodiť, že si mi dal život a malý svetlo môže byť. Ďakujem ti za maminu, za otca, za brata, za babku, za detka, za celú rodinu, že sa máme stále radi, že sú naše vzťahy dobré a že sa nám v živote darí. Ďakujem ti za to, že si s nami stále, že nám odpúšťaš, čokoľvek sa stane. Ďakujem ti za to, že tu teraz môžem stáť, že si mi dal slovo, ktoré teraz ľuďom môžem povedať. Ďakujem ti za to, že mi dávaš nádej, že s tebou prekonám každý hrbol, každý zámek. Ďakujem ti za to, že tvoja cesta je ťažká, že ma na hneď konec deťa odmena čaká. Ten malú vďaky ti dávame za to, čo si spravil, že si za nás zomrel, utrpenie zažil. Preto ko chceš za to všetko, čo si stalo, aby v teba ľudia verili a verí fakt málo. Aj mi tak ľúto, že taká je veľká naša vina. Aj ty si povedal, že odpustiť to nevedia, čo činia, ale ty si ich má aj tak rád, aj keď mali tvoje myslenia. Tak sa vďaka patrí tebe, ďakujem ti stále, ďakujem ti v každom slove, v každej vete. Ďakujem ti za to, že ma nikdy neodmietneš, že aj keď k tebe tiško volám, ty ma vždy vypočuješ. Ďakujem ti za to, že aj keď doba je zlá, že vďaka tebe je na svete stále veľa dobra. Ďakujem ti za to, že sa stále môžem tešiť, aj keď doba je zradná. Mu poviem povedať jedno veľké ďakujem.
ďakujem. Ďakujem, to je také bezvýznamné slovo. Za to utrpenie, pláč, podrazenie mnoho. Za to, čo bude a čo dávno bolo. Je to veľké puto medzi tebou a našim Bohom. Ak sa tešíš a tvoje srdce sa raduje, tak poď so mnou, povieme mu jedno veľké ďakujem. Bože, ďakujem. Bože, ďakujem. Bože, len tebe ďakujem. Bože, ďakujem.